Čau ľudia, tu je Kastrel a toto bude Team BLD s Matejom. Čau lidi, tady Matěj a tohle to bude Team BLD s Kastrolem. 3 zelené hore naorientované, 2 modré, 2 oranžové. 1 červená. Takže nech to v té orientaci, jak si to scrambloval. A DRD. DRD? Tak čakaj, ja si dám šáteček. DRD. Tak čakaj. Stop ty. 3 4 DRD. L prime, F, R prime, F prime. Áno. D2, U prime, spoj doprava. RU, R prime. U, vlož doprava. Spoj dozadu doleva. O. LU, L prime. LU, aha, hej. Spoj doleva. No. U, spoj dozadu doleva. Rotace doprava. U, spoj doprava. Počkaj. No. U, vlož doprava. No. U2. Áno. F prime, dvakrát levej sexy. Áno. A F. U prime T permutovo. Zloženo. PB. Oh. Kolik? 1,8. Ty vole. Nice. Tak to stačí. In the camera. Teraz ste počuli Matejové šialené TPS na kríži a FUL. 1,8. Sila Matone. Nové reklamy.